medzi deti zavítal Mikuláš. Po Fučíkovej ulici budú opäť premávať autobusy. Vianočné čaro hliny a dreva. Dobrý večer. Vitajte pri útorkových správach Bardejovskej televízie. Príjemné sledovanie. Vo štvrtok 8. decembra sa v priestoroch Mestského úradu bude konať zrejme posledné tohtoročné zasadnutie Mestského zastupiteľstva. Na prerokovanie poslancov čaká pomerne bohatý program. Okrem iného sa budú venovať návrhu Mestského rozpočtu na rok 2017 a roky 2018 a 2019. Návrhom rozpočtov Mestských obchodných spoločností, Mestského podniku BAPOS či Základnej umeleckej školy Michala Vileca, ale aj návrhom zmien územno-plánovacej dokumentácie mesta či návrhom nakladania s mestským majetkom. Rokovanie Mestského zastupiteľského zboru začína o 9. hodine predpoludním a keďže je rokovaním verejným, vítaní sú všetci, ktorí si želajú byť na tomto zasadnutí. Predčasom sme vás v jednom z vydaní správ Bardejovskej televízie informovali o tom, že prebiehajúca rekonštrukcia krytej plavárne, respektíve jej prvá etapa by mala byť ukončená do konca roka. Po dnešnom kontrolnom dni museli tieto vyjadrenia kompetentní korigovať. Nastali totiž nové skutočnosti. Spoločnosť Barterm, ktorá krytú plaváren prevádzkuje a pustila sa do jej kompletnej rekonštrukcie, už do jej prestavby investovala okolo 380 000 eur. Po zahájení rekonštrukčných prác sa na povrch dostali skryté neduhy, na ktoré plaváren trpela a rozsah nevyhnutných prác mierne, ale predsa len narastal. Aj keď Barterm mal v pláne ju pre verejnosť sprístupniť už koncom tohto roka, napokon sa rozhodol termín presunúť na neskôr. Dôvody sú podľa nás logické a pochopiteľné. Aj z hľadiska nejakej nadväznosti prác bude najvýhodnejšie, keď začneme hneď s druhou etapou bez toho, aby sme zahájili prevádzku krytej plavárne. Takže pokračujeme hneď druhou etapou. Druhá etapa sa týka bazénovej časti, čiže celá strecha nad bazénom, bazén, fólia, nová bazénová, obklady. Potom by tam malo byť celá terasa vynovená a keďže sa posunie ten termín otvorenia plavárne, počítame s tým, že bude to niekedy koncom jary alebo začiatkom leta, ale nechcem už presný termín hovoriť, takže potom by plaváreň slúžila verejnosti celé leto. Spojením dvoch etáp do jedného celku a posunutím termínu odovzdania zrekonštruovanej plavárne sleduje podľa slov Márie Vaňkovej investor jediný cieľ odovzdať do užívania verejnosti modernú stavbu, ktorá bude spĺňať štandardy budovy začiatku 3. tisícročia a ponúkne obyvateľom a návštevníkom plnohodnotné služby. Od 11. decembra tohto roka sa na Fučíkovú ulicu vrátia mestské autobusy. Tie spoja západnú časť sídliska za rajom s nemocnicou svätého Jakuba. Mesto tak vyhovelo najmä starším občanom, ktorí tvoria prevažnú časť obyvateľstva tejto časti. Rozhodnutiu o obnove autobusovej linky predchádzala anketa medzi obyvateľmi sídliska. Tu inicioval poslanec 4. volebného obvodu Milan Pilip v apríli tohto roka. Tá anketa ukázala jednak vekovú štruktúru obyvateľov. Ide o staršie sídlisko. Dosť vysoké percento, čo som bol prekvapený, vykázali ľudia, že v domácnosti žije niekto, kto je držiteľom ZTP preukazu. A problém bol teda to, že najbližšia zastávka bola na Dlhom rade a ľudia, hlavne teda v dôchodkovom veku, boli nútení si platiť taxi. Ukázalo sa, že pred 8 hodinou chcú byť v nemocnici a naspäť sa vracajú okolo 11. hodiny pred obedom a po obede okolo pol jednej jednej. A presne v tomto zmysle je aj nový grafikon prispôsobený. Nohy človeka bolia, však nemám 20 rokov, hej, že musím ísť, keď chcem ísť kudu, ktorý musím ísť pol hodiny dopredu. Na taxi to dávať stále po 2,50 z toho dôchodku to sa nedá. V
praxi to bude vyzerať takto. Obyvatelia sa budú môcť dopraviť do nemocnice linkou číslo 1 s odchodom zo zastávky Fučíková ráno o 7 hodine a 18 minúte. Naspäť budú môcť využiť linku číslo 6 s príchodom na Fučíkovú o 11 hodine a 7 minúte a linku číslo 7 s príchodom v čase 13 hodín 21 minút. Chcem ľudí tu na miestnych poprosiť, aby teda tie linky už keď sa zaviedli, využívali, ale zároveň tých ostatných Bardejovčanov, ktorí tú obchádzku cez Fučíkovú budú absolvovať, chcem poprosiť o zhovievavosť voči starším obyvateľom, ktorí proste potrebujú to spojenie s nemocnicou. Ľudia tu by mali si to vážiť teraz, že sa to dalo vybaviť. No, nie že každý nadáva, a nakoniec nikde nechodí s tým. Ja si myslím, že bude vynikajúce, pretože naše občania tu z Fučíkovej a z Nábrežnej nemali žiadny autobus a museli platiť taxíky. Takže je to vynikajúca vec. No som rada, že tu bude, že budú využívať a všetkých vyzývam, aby čo najviac využívali ten autobus. Mestské autobusy však neprepoja obyvateľov sídliska za rajom iba s nemocnicou. Pridanou hodnotou je tiež spojenie do Bardejovských kúpeľov či na Ťačovskú ulicu, kde je poblízku cintorín a rôzne zdravotnícke zariadenia. Mikuláš po roku včera opätovne zavítal aj do Bardejova. Na stretnutie s ním prišlo na radničné námestie množstvo detí a dospelých, ktorí s jeho pomocou rozsvietili vianočný strom a zažili pravý mikulášsky ohňostroj. Oslavy príchodu Mikuláša však začali ešte dávno pred 17. hodinou, kedy na pódium Mikuláš v sprievode primátora a rozprávkových bytostí vystúpil. Pripravené boli mikulášske balíčky pre najmenších, naplno fungovali i vianočné trhy, ktoré dodali celému slávnostnému podvečeru tú pravú atmosféru. Po krátkom privítaní sa Mikuláš vzniesol k vianočnému stromu, aby ho s pomocou zaplneného radničného námestia rozsvietil a rovnako s pomocou detí privolal ohňostroj. Ten rozžiaril dovtedy tmavú oblohu tisíckami hviezd. Spolu s ním sa rozžiarili aj očká tých najmenších. Nasledovali chvíle dotykov a pozdravov, fotografovanie sa na pamiatku i slova uznania za nádherný zážitok. Tradícia vítania Mikuláša začala niekedy na prelome tisícročí zhruba pred 15 rokmi a za celý čas svojej existencie má jej návštevnosť stúpajúcu tendenciu. Nech už je pohľad na ňu akýkoľvek, ostáva neoškriepiteľným faktom, že sa stala jednou z najvýznamnejších kultúrno-spoločenských podujatí mesta. A v súvislosti s Mikulášom ešte jedna milá udalosť, ktorej sme boli svedkami dnes dopoludnia na mestskom úrade. Žiaci základnej školy Bartolomeja Krpelca preoblečení za Mikuláša a anielov prišli zavinšovať priamo do pracovne primátora. Samozrejme, že tento výraz poďakovania neostal bez odozvy a všetci zúčastnení žiaci i pedagógovia si za svoje milé gesto odniesli mikulášsku nádielku. Ešte koncom novembra sa netypického, ale o to očakávanejšieho predvianočného darčeka dočkali aj obyvatelia Bardejovskej Novej Vsi. Na námestí Ladislava Berku pribudlo nové detské ihrisko. Nové detské ihrisko už niekoľko týždňov slúži svojmu účelu. Bolo treba urobiť terény, bolo treba urobiť prípravné práce, takže sme urobili všetko preto, aby čo najskôr si mohli užiť mamičky s deťmi toto krásne zakutie, ktoré vlastne chýbalo v tejto časti. Novému miestu oddychu sa zjavne potešil aj poslanec za túto mestskú časť Jozef Andriu. Všetka vlastne snaha, ktorú som vlastne do toho vyvenoval, je požehnaná financiami mesta. Pokiaľ neboli finančné prostriedky, nemohli sme to robiť, preto aj sa ospravedlňujem občanom, že výstavba tohto ihriska prebiehala v neskorom období ročnom, ale o to je väčšia radosť i detí, mamičiek, ktorí už si to boli obzrieť, že je to funkčné, je to tu a je to taký maličký darček, Mikuláš, skorý Mikuláš Bardejovské Novej Vsi, takže ale vďaka patrí mestu, vďaka patrí aj PSK, ktoré vlastne prispelo takisto dotáciou na toto ihrisko. Takže ešte raz srdečná vďaka a nech deti si proste užijú to ihrisko, pokiaľ bude ešte pekné počasie. A ešte jednu novotu sme si v Bardejovskej Novej Vsi v deň natáčania reportáže všimli. Je ňou nový asfaltový povrch na ceste smerom k čističke odpadových vôd. Nová cesta určite odbremení od nákladnej dopravy komunikáciu vedúcu v zastavanom území tejto mestskej časti a uľahčí, či už lepšie povedané uľahčuje, život tam bývajúcich obyvateľov. V posledných hodinách sme meno Mikuláš vyslovovali často, najmä v súvislosti s našimi deťmi i darčekmi. Na počudovanie rodičia novorodencom toto meno už ani nedávajú.
Podľa kalendára má dnes meniny Mikuláš, no a s týmto menom sú spojené najmä darčeky, z ktorých najväčšiu radosť majú deti. Nás však zaujímalo, či meno Mikuláš sa dnes teší obľúbe u rodičov. A tak sme vyzvedali na mestskej matrike. V súčasnosti už takéto meno v takej podobe Mikuláš dávajú zriedka rodičia. Dochádza to v takých prípadoch len, keď po tých svojich predkoch dávajú. Mali sme jeden prípad, v roku 2015 bolo meno Mikuláš. Toho roku vôbec žiadne, 2013, 2014, v takejto podobe tiež nebolo dané meno. Nie je to tak na škodu slovenským menám, že Mikuláš nám začína chýbať? Rodičia chcú modernejšie, prispôsobujú sa trendom modernejším, asi sa im páčia tie nové mená. Ktoré také v tomto roku, ktoré sú také mená najpopulárnejšie? Dlhodobo vedie Sofia, už asi 3-4 roky, potom je to Natália, Tamara, Nela, Liliana, Katarína, no a u mužských mien to bolo Samuel, tiež dlhodobo je v popredných priečkách. Potom je to Patrik, Filip napríklad, také staré meno a vidíte, zase začínajú dávať Sebastian, Oliver. Kalendár je čoraz bohatší, aj keď nám niekedy meno dovezené z cudziny ako si nesedí. Musíme sa s tým zmieriť. Predsa len nedá pripomenúť, že meno Mikuláš si to aj historicky zaslúži. Veď žijúcich Mikulášov v meste je už len 79, ale Nikolasov už 19. Vo štvrtok 8. decembra o 18. hodine, presne v deň výročia tragickej smrti Johna Lennona, sa v Bardiovskej uličke Johna Lennona uskutoční spomienkový večer. Bude netradičný ešte o jeden rozmer. Tentoraz si minútou ticha uctíme i veľkého fanúšika The Beatles a Johna Lennona, ktorý stal pri zrode týchto spomienkových stretnutí a ktorý nás navždy opustil 30. januára 2016, Milana Marcinova, nášho kolegu, skvelého priateľa a človeka. Hlavný organizátor Pavol Zajac so svojím tímom všetkých srdečne pozýva. Popoludnie počas druhej adventnej nedele v Hornošariskom osvetovom stredisku patrilo vernisáži výstavy známeho keramikára Tomáša Mihoka s kurimi, nazvanej Čaro hliny a dreva. Zároveň s touto výstavou bola slávnostne otvorená aj zrekonštruovaná dielňa remesiel. Tomáš Mihok, povolaním učiteľ, dnes už na zaslúženom dôchodku žije a tvorí v Kurime a svojej veľkej záľube práce s hlinou a tvorbe keramiky sa venoval presne 40 rokov. Prvé skúsenosti získaval u pána Tomečka z Dubieho aj u majstra Frankoviča. Vyrábal najprv bardiovskú ľudovú keramiku, neskôr sa začal venovať zabudnutému druhu čiernej keramiky, ktorú získaval impregnáciou dymom v poľnej peci. Krásu čbánov, misiek, tanierov či betlehemov ocenili aj v roku 1996 na Národnej súťaži ľudového umenia, kde získal cenu etnografického ústavu v Martine. Čo teda spôsobilo, že hlinu vymenil za drevo? Ja som zistil, že drevo je také teplejšie. Aj že som si myslel, že s drevom lepšie pracovať, pretože môže kedykoľvek prestať a pokračovať. Hej. Pre mňa, jak amatéra, najviac mi imponujú remeselníci z nášho regiónu. Je to super ako výstava, stále bol keramikár, no a prešiel aj na drevo, no ale zase má svoj vlastný štýl. To sú tzv. Pastierske palice, no kto na čo to využije, už to je na ňom. Čo by ste ešte teda chceli najbližších možno 40 rokov tvoriť? No to vám neviem povedať ešte, ale určite z dreva. Niečo ešte výnimočnejšia a taká dobrá, veselá atmosféra. Myslím, že to urobil aj ten súbor s kurimi, chlapí, vynikajúce hlasy a ženy taktiež. A jedným zo zakladateľov folklórnej skupiny Kurimian bol aj Tomáš Mihok, ktorý je dodnes aktívnym členom a nám všetkým takto zavinčoval. Vinčujem vám šťastlivé sviatky, že vám Pán Búh pomôcť toto prežiť, druhýšie dožiť pri šťastu.
pri zdraviu, pri hojným božským požehnaniu, pochválený Ježiš Kristus. Výstava Tomáša Mihoka je zároveň poďakovaním za dobrú spoluprácu pri šírení a uchovávaní ľudového umenia v našom regióne pri príležitosti jeho krásnych 70. Ako zdôrazňuje autor, je veľmi dôležité odovzdávať remeselné dedičstvo mladej generácii. I to je tá škola, ale ja nemám obavu, lebo vždy sa nájdu dajaky. A k šíreniu i uchovávaniu ľudového umenia už 20 rokov prispieva i dielňa ľudových remesiel v Hornošarískom osvetovom stredisku. Bola prvá v tom čase a jediná v našom regióne. Po rekonštrukcii ju v nedeľu slávnostne otvorili. Celý tento priestor sme zrekonštruovali úplne svojpomocne. Bude slúžiť na tvorivé dielne, na stretávanie ľudí, ktorí majú chuť naučiť sa, ktorí majú chuť inšpirovať sa. A je to tu veľmi krásne. Všetko je tu pekné. Predvianočná nálada i všetko vianočné už. Návštevníci mohli v dielni ľudových remesiel obdivovať remeselníkov, členov občianskeho združenia Tvorivosť pri tvorbe keramiky, paličkovanej i háčkovanej čipky, maľbu na sklo, zdobenie sviečok, pečenie i zdobenie medovníkov, výrobky z drôtu, ale i pletenie košíkov či tkanie na krosnách. Pokračovateľ bardiovenit, lebo nikto nechce, to je ťažké. Návštevníci s radosťou vychutnávali sviatočnú atmosféru, ale aj chutné kysnuté koláče, koláčiky či vianočný punč. Takáto vianočná nálada, krása ľudovej tvorby očakáva aj vás do konca roka. Z dnešných správ je to na teraz všetko. Po nich už tradične zaznie jingle aktuálneho športu. Krátko vás chcem ešte poinformovať o našom ďalšom vysielaní. Už zajtra 7. decembra v rámci našich telenávratov môžete s reláciou Kam navštíviť obce Komárov a Janovce. Vo štvrtok o 18:30 sa budeme venovať téme zdravia, konkrétne Parkinsonovej chorobe. Pred nami sú už len sekundy bez komentára, zachytávajúce netradičný a originálny príchod Mikuláša na koni medzi deti zo základnej školy na Komenského ulici. Pri správach sa uvidíme opäť v piatok. Dovtedy, dovidenia.